Ahojte, len tak v krátkosti. Ako viem, že zaspievam správnu samohlásku A napríklad? Alebo celkovo samohlásky. A, E, I, O, U. Ak spievam dlhé A napríklad, tak sa musím veľmi sústrediť, do ktorého bodu to A vlastne vtlačím. To znamená, že nemôžem iznieť A, ako knedlík, A, alebo A, hej, musím presne cítiť, kam ho trafím. Vyskúšajte toto. Najskôr si zaspievaj hummy sound, ale tentokrát to bude s otvorenými ústami. Keď nevieš ako, radu spustím. Sústreď sa do jedného bodu, kam sa pozeráš, tam ti smerujú tóny. Hummy sound najskôr. A. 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 Von. Hummy. A tak ďalej, a tak ďalej. Vyššie smerom do hlavy, naspäť zase sa vracam do hrudného hlasu. Super.